Ahojte, ja som Pali, som člen týmu Safe Academy a dnes si ukážeme decentralizovanú peňaženku MetaMask a postup, ako si ju vytvoriť. MetaMask je najznámejšia, najpoužívanejšia kryptopeňaženka, ktorá poskytuje bezpečné prostredie. Používatelia ju používajú pre Ethereum, pre jeho ERC20 token. Je to hot wallet peňaženka, čo znamená, že nie je vhodná na dlhodobé držanie väčších čiastok. Je dostupná tiež v českom jazyku. Na počítači MetaMask funguje ako extension do vášho prehliadača. Momentálne je dostupný v prehliadači Chrome, Brave, Edge, Firefox a Opera. Bohužiaľ nie je dostupná na Safari. Taktiež MetaMask je aplikácia do mobilného telefónu, či už pre Android alebo iOS. Vytváranie MetaMask peňaženky si musíme dať taktiež pozor na podvody, preto si dobre skontrolujte, či zadali adresu správne metamask.io. Tu už na hlavnej stránke vidíme tlačítko Download. Po kliknutí na toto tlačítko nás presmeruje do obchodu daného prehliadača, kde si tiež skontrolujte, či vydavateľom je metamask.io a či má viac ako 10 miliónov používateľov. Prvým krokom je kliknúť na tlačidlo Pridať do Chromu. Tu nám vyskočí takéto upozornenie, tu iba klikneme na Pridať rozšírenie. Po chvíľke sa nám začne toto rozšírenie sťahovať a počkáme, kým sa stiahne. Po pridaní do prehliadača sa nám automaticky otvorí táto karta, kde máme dve možnosti. Buď vytvoríme novú peňaženku, alebo si importujeme už existujúcu peňaženku. My klikneme na Create a New Wallet, čo znamená vytvoriť novú peňaženku. Po kliknutí na vytvoriť novú peňaženku nám tu vyskočí nejaké upozornenie od MetaMasku, a na ktoré musíme iba kliknúť, že s nimi súhlasíme. Tu si vytvoríme heslo do MetaMasku. Toto je jedno, aké heslo si vytvoríte, dôležité tiež, aby ste si ho zapamätali. Ale dávajte si pozor, dokonca ani MetaMask toto heslo nevie vám zmeniť alebo vrátiť. Takže si ho dobre zapamätajte. Po zadaní tohto hesla iba klikneme, že rozumiete s tým, že ani MetaMask nevie obnoviť toto heslo a klikneme na tlačítko Vytvoriť peňaženku. Potom sa nám otvorí táto karta, kde klikneme na tlačítko Secure My Wallet a tu sa nám objaví seed fráza, ktorá sa skladá z 12 slov a je dôležité, aby ste si túto frázu zapísali. A túto frázu si určite uložte offline, napríklad si ju napíšte niekde na papier, ale určite nie do telefónu alebo do počítača, aby sa nestalo, že pri nejakom útoku získa útočník prístup do vašej MetaMask peňaženky. A musíte si odložiť, lebo bez nej sa už do vašej peňaženky nikdy nedostanete. Takže dáme zobraziť kľúčové frázy. Týchto 12 fráz, ktoré sa vám objavia, si opíšte niekde na papier a dobre uchovajte. Keď máme už opísané celú túto frázu, klikneme na tlačítko Ďalší a tu od nás bude chcieť, aby sme niektoré z tých slov napísali, aby si overilo, či sme si naozaj uložili. Po zadaní klikneme na Potvrdiť. A tu už vidíme, že naša peňaženka bola vytvorená úspešne. Klikneme na modré tlačítko. Tu sa nám iba zobrazí oznámenie, že inštalovanie nášho MetaMasku je kompletné. Môžeme kliknúť na tlačítko Ďalší. Posledným krokom, aby sme mali rýchly a ľahký prístup k našej peňaženke, je, že klikneme na púcu vo svojom prehľadači, kde vidíme rozšírenia a pri MetaMasku klikneme na Pripnúť. To nám pripne MetaMask sem a budeme mať vždy k nemu rýchly prístup. Potom už klikneme iba na tlačidlo Hotovo. A týmto krokom máme našu peňaženku vytvorenú. Gratulujeme. Týmto máte bránu do sveta krypto otvorenú. Ja som Pali a som člen týmu Safe Academy. Do skorého videnia pri ďalšom vzdelávacom videu. Prajeme krásny a požehnaný deň. Dovidenia.